Milí nadšenci letectva a fanúšikovia medzinárodných leteckých dní, dovolte mi, aby som vás pozvala k sledovaniu 6-hodinového streamu k 10. výročiu medzinárodných leteckých dní. Máte jedinečnú príležitosť vidieť a pripomenúť si atmosféru zo všetkých ročníkov na jednom mieste, a to v online streame 29. augusta 2020. Na príprave live streamu sa podieľa 20 členný tím ľudí a generálny riaditeľ medzinárodných leteckých dní Hubert Stoksa má okolo seba tím, ktorý sa stará o logistiku, mediálne, technické a obchodné zabezpečenie tohto každoročného leteckého sviatku. Vďaka ním aj v niekoľkomesačnej práci budete môcť v sobotu 29. augusta sledovať online vysielanie. Nečakajte klasický live stream s nič nehovoriacimi videami. SIAH 2020 bude tvorený bohatým programom a profesionálnou scénou, ktorá sa bude takmer 2 dní pripravovať. Livestream vo forme televízneho prenosu bude plný ukážok toho najlepšieho celej SIAH v histórii. Toto je efektný záver patroly de France. Vráťme sa teraz na oblohu a sledujme chvíľu ruských víťazov. Cirkus vo vzduchu. Teraz teda Zoltán Vereš, toto je jeden z jeho najznámejších vrtov. Skupine špičkovej talianskej skupiny všetkých bolov. Zátačky na veľmi malých polomeroch, nízkych výškach. Maximálna zletová hmotnosť 560 tón. Toto lietadlo existuje len v dvojmiestnej konfigurácii. Počujete ten zvuk? Nie je parádny. Všetko to uvidíte prostredníctvom 6 kamier a v HD kvalite. V rámci prenosu budú diváci vidieť dvoch moderátorov a dve štúdia. Z hlavného štúdia sa vám prihovorí moderátor s pozvanými hostiami, ktorí budú diskutovať na témy týkajúce sa letectva a leteckých dní. Z vedľajšieho štúdia vám prinesieme obsahovo nasýtené informácie o prebiehajúcich letových ukážkach či display show, ktoré budú mať v réžii naši komentátori. Chyba nebudú zaujímavosti o lietadlách či leteckých skupinách. SIAH bol, je a bude o komunikácii a blízkosti s návštevníkmi leteckých dní. Organizátori majú ambíciu v tejto tradícii vytrvať aj tento rok. Chceme, aby naši diváci boli súčasťou leteckých dní, tak ako je to vždy. Ak sa budete chcieť našich hostí v štúdiu alebo pilotov niečo pýtať, môžete využiť náš online chat na Facebooku. Tento rok bude live stream SIAH 2020 pre všetkých zadarmo. Avšak nás môžete podporiť kúpou virtuálnej vstupenky, ktorou podporíte aj rekonštrukciu poškodeného lietadla L-39 Albatros a okrem tohto charitatívneho rozmeru budete zapojení aj do súťaže a získate aj darčekové predmety SIAH 2020. Viac informácií nájdete na našej webovej stránke siah.sk. Milí naši fanúšikovia, verím, že prostredníctvom nášho livestreamu vám aspoň v časti prenesieme atmosféru medzinárodných leteckých dní priamo k vám domov. Tešíme sa na vás.